Námestie mieru sa zaplnilo deťmi. 6. decembra sa tu postretali deti s rodičmi, ktorí nedočkavo čakali na Mikuláša. Najprv prišiel deti pozrieť aniel, k nemu sa pridali čerti a neskôr spoločne s deťmi privolali aj Mikuláša. Mikuláš želanie vypočul a prišiel medzi nich. Deti Mikulášovi a jeho pomocníkom aj zaspievali. Dobrý večer, deti. Poslúchali ste? Áno! Áno! Ja viem, že áno. A čo títo moji pomocníci? Anielik? A čertiska? Anielik, viem, že isto poslúchal. Však nám osem priniesli rovno z nebíčka. A týchto nezbedníkov rovno z pekla. Vidím, že neprší, že je plné námestie, že nám čert s andelom aj s Mikulášom urobili pekný program. Ako sa vám páčil? Super. No a teším sa, keď spolu rozsvietíme stromček a príde ten Mikuláš na tom koči a porozdáva vám nejaké tie sladkosti. Takže želám príjemný mikulášsky večer. Stričko zázračný, do naší dvier kročí, úsmev na líci, poviem, poďme takto, z pleca zloží si, svoj obrovský takto. Mikuláš, Mikuláš, keby sa k nám Mikuláš, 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 keďže dáček pre nás máš, Mikuláš, Mikuláš, keby sa k nám Mikuláš, Mikuláš, po piesni čakala Mikuláša dôležitá úloha. Rozsvietenie vianočného stromčeka. A v tento moment zavládla na námestí pravá vianočná atmosféra. 6, 5, 4, 3, 2, 1. A Mikulášovi sa podarilo na naše obrátanie rozsvietiť vianočný stromček, ktorý nám bude krášliť naše námestie spolu s vianočnou tržnicou. Rovnako ako každý rok, aj tentokrát Mikuláš deti obdaroval sladkosťou. Deti sa mohli nielen s ním, ale i s jeho pomocníkami vyfotiť. Keď sa vonku chumeli, zlietajú sa anieli, v taký istý bielý deň, tiež som prišla na svet, viem, s týmto časom spojená, vnímam všetky znamenia, ako vločka nado mnou, lietam zimnou krajinou, šťastné a veselé. Dnes prajem vám, nech nikto pri stole nesedí sám. Pre všetkých návštevníkov boli pripravené stánky s tradičným vianočným občerstvením. Táto vianočná tržnica bude otvorená do 22. decembra. Tiché brúzlo zácny dní, Vianoce, Vianoce, čas plný lásky zázračný. Vianoce, Vianoce, náhosť žiarí celá zem. Blížia sa k nám s malou dnešnou koledou. Pozri, svieti malá hviezda, ona tiež chce byť niečia. Dnes zastala dráha mliečná pre chvíľu svetu. Niekde horí sviečka pre všetkých, čo smutný. Keď Mikuláš splnil svoju úlohu, odišiel spolu so svojimi pomocníkami na koči do holíckych ulíc.
Вернуться, тихий кусло в садик. Вернуться, вернуться.